Toto máme teda nalezť, jak sa patrí. Ľudia, takéto som ešte nikdy nenašiel. Kde to ešte bolo? Všade tuto na okolí. Dúfam, že ich neposkáčem. Tu v takej jame som. Tu ti ich je, ty kokšo. Musím dávať pozor, aby som ich nezašľapol. No tu ich je, ty kokos, ak ich je tu 20 možno. Nebol. A ja som tušil, ty kokos, obchádzal som to tu. A tušil som, že tu čosi desi bude a ono ti to... Ty kokos. No? Ale to neodfotíš. Neodfotím, ale pozor, až na nejaké... Až na nejaké neskočíš. A je tam nejaký veľký. A tam sú 2, 3... To je akási pleseň. Na týchto už je asi hubožer, sa mi zdá. Na tých. No to je riadny buk toto. Toto je hruba, nie? Poďte. No, sú, sú. Tu. No tak... Ty tu si chodil, nie? Hej. Tak ja som tady nevšiel, že si zdieš, presta. Také, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Hej, vrchom. To je sila. Toto, no toto je paráda. Ktoré sú krajšie? Tieto si odfotiť? Tieto sa nebudú dať odfotiť dobre. To je sila. Aj tu je ďalší. Možno, že 2 alebo 3, keď nerátam tie modráky. Koľko je 15.